Sinobani a Mirko Kubíček. Tiež malé poďakovanie ako spomienka na dnešnú akciu tu v Sinobani. Ďakujem asistentkám. Už a zamierime tentokrát do obce Vidina. Odtiaľ prišiel Milanko Čulekov. Dávno tu nebol veky vekov. Naozaj čelové ako po Vidinej. Čo môže Sinobania závidieť Vidinej? Že neprší, no, prosím. Takže prinášaš dobré počasie. No, tak na to teraz iba leje, ale iba tebe z čela v rámci potu. Sinobani, nech sa počasie zachová. Dnes v sobotu, zajtra v nedeľu aj v pondelok ráno. Vo Vidinej bude ako? Pozor. Účinkujúci sa ide teraz fotiť, od trémy sa začína fotiť, ale predsa chce prispieť ďalšou pesničkou s názvom Keď som sa ja mladý chlapec do Ameriky speral, a potom si prečo ho byť nezosel. Môj drahý, do Ameriky už smerujú iba mladí.
Vltavy nad Rimavicou a ako tak pozeráte, tam už dosadla mláč. Heligónkárska, spevácka. No aby som teraz predstavil tu myslím hádam najmenšiu vzrastom, ktorá zatiaľ tu vystupovala, tak to bude asi Ľudská Spodniaková? Nie, Ľudská Skipalová. Skipalová? Aha, ale tu je písané, že Kristínka Skipalová. No tak teraz to zabudol meno. Ja mám pripravenú, že Kristínka, ty hovoríš o Lucie. Dobre mám napísané. Takže... Ako sa voláš? Ty si Kristínka Skipalová? Dobre, a toto je kto? Bebe. To je otec? Nie. A to je kto? Starý brat. Tak to som rád. No dobre. Starý brat a Kristínka Skipalová. A Kristínka čo zaspieva? Ide v Vianskom kostole. No, neviem, ako ty bude spievať, pretože je to po dvore. Dobre, ide. A teraz to hľadám nepomýlim, tak ty si Kristínka Skipalová a ty budeš tá avizovaná Lucia Spodniaková. Ľudská? No, dobre, lebo moja hlava je už ako Pucka a potom tento pán to je, kto? Lebo tam je už Kristínka vysvetlila, že je to... Nie, to strýko. Strýko? A máš tu aj oca? No, tak teraz spievaš pre koho? Pre občanov Cinobane alebo pre oca? Pre všetky. Pekne. Pekne. Krásne. Najskôr sama a potom dve. Ale aj s Kíkou, teda s Kristínkou. No dobre, a teraz to môžem slávnostne uviesť. Priatelia, už vieme, ako sú do rodiny, takže Ľudka Spodniak, Suričiek spievajú Ľudská Spodniaková a Kristínka Skipalová. Dobre som povedal. Tréning. Ideme. Yeah.
Čechová, Kristínka Skipalová na ruskospodne, ktorý ich sprevádzal na helikoptere. Neviem, či som ja dobre počul tú prvú pesničku, tam ste spievali. A toto začínalo, tá prvá pesnička? Že... Jedna rúža, dve rúže, dve rúžičky červené. Zopakovať. Ktože bude boskávať moje líčka červené. Že oddychnú, to Ja nemá som počul, že nie červené, ale moje líčka drevené. Tak som počul, neviem, potom na kamere to pozrite. Peter, ten Švica to robí. Hej, ktože bude boskávať moje líčka drevené. A som to počul tak. No ale zaspievali to. Ja si hluchý, Martin. Uvidíme, ja som asi zle počul. Paráda, vyrastajú talenty, privítame opäť, no talent, to je už profesionál, ktorý oči už veľa rokov vytriešťa, je z detství piešťa, Jana Sekereša. Janko, ty si minule spieval tiež Superstar s Karlom Gottom. On hral na heligonke, ty si za neho potom spieval tam v rámci playbacku. Aký bol to? Dobrý. Tak, ja som to videl, tak teraz sa predveď s čím? To. Na koľaji vtáča. Ja na koľaji vtáča, no veď za to. Tak tu máš mikrofón, tam to máš na heligonku. Pozor, nech sa nikto teraz neotáča, pije vtáča a spieva Janko. No hlavne a pozor, teraz prichádza Sekereš mladší. Tiež z detvy piešťa. To spolu teraz? Ale spolu budete voľať. No tak pokúsime sa, ako urobiť dobre zákonu, ale neviem, či to nám vydá tak, ako sme chceli. A kto bude spievať a hrať? Spievať bude obecenstvo. No to je najlepšie, takže na čo mikrofón? Pozor, Sekerešovci!
stane. No a takto vodne v noci. Čo máš chytiť? Melódiu. Tak napremkaj si to. Ide to. Zakášajú si váši. Choď tam, ty zaspievaj, ujo. Je zaujímavé, že viacej tu na budíku. Ako? Viacej helikoptérov ako na budíku. Ani títo neboli na budíku. To chodí každé roku. Ale Gaborovci nevystupovali. Oni chýbajú. Nehovorím o tom staršom a aj o mladšom, no naozaj, ak niekedy sa započúvate do tých textov, ono, aj tu v Cinobani sa niekedy vyskytnú také piesne, texty, ktoré človek buď málo počul, vôbec nepočul. A ja som rád, že aj takéto texty sa dostávajú do uší nás, rodine, priaznivcov folklóru. A verím, že nás nesklame v tomto zmysle ani Sturičiek, Rudko Spodniak. To je stade to, aha. No, ja podržím pátričky, Rudko Spodniak, ako som povedal, reprezentuje Puričky. Hľad si ma dievka, nie? No? To ti nechce spievať. On na teba podá.
Zrobíme, keď bol malý, víte? Pridaj tomu tam. No, tak. Tak si zabudol? Tak ideš ďalej. Bam, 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 bam. Otvorme ho. Pridaj tomu tam. Lázar, nebude počúvať, môže to začať písať. Toto je ono. Pomohol mu, že nie to pomohol. Ale on má druhý mikrofón. Tu nestíha. Tak to bol stúričník Rudko Spodnia. Už a zamierime si to opäť do točnice. Neviem, Daniel Ivanič, no jasné. Daniel. Pravidelný účastník. Paradičky mu. Korizárka, nehovorím o spinovaní. Takže, priatelia, hudobník, spevák, skvelý. Žiadna opica. Reprezentuje svoju obec točnica. Áno, áno. Neželám vám ešte dobré ráno. Práve že chcel povedať, že vítajte, tlieskajte, podporte a hlavne nespievajte. Nespievajte, nepočúvajte ma sa. Počúvajte ma. To je tretí prst. To učí. No učí. Cigáni preháňajú. Není tam mladý nepreháňa?
Jano! To je bez kopy, nie? Lenže toto mi nenahráva dobre. Jano! Počuje dobre. Nenahráva dobre. Jano! Tyrala! Dobre, čo si za kokota iba klik. Hej, počkaj, dobre počúva. No, vidíš a toto. Teraz sa bá otočí, teraz sa už otočí. No ale toto je zlé. Ja si myslím. Haló! Hýbaj naspäť! Ja idem tuto na víno, lebo tamto sa nedočkám. Swojej miłej